Študenti Strednej odbornej školy elektrotechnickej v Liptovskom Hrádku nie náhodou boli prví, ktorí mali možnosť zoznámiť sa na predvádzacej akcii v partnerskom podniku Tesla s elektromobilmi a príslušenstvom k ním. Zámerom tejto akcie bolo dať možnosť a príležitosť jednak našim zamestnancom a jednak aj tu na ľuďom v Liptovskom Hrádku ošahať si najnovšie vozidlá elektrické, pretože touto témou sa tu ideme teraz veľmi intenzívne zaoberať a bol to proste taký vstup do celej tejto problematiky. Elektromobily a ich príslušenstvo sú častou témou súťaží stredoškolskej odbornej činnosti. Naši študenti získali veľmi veľa ocenení aj na medzinárodných súťažiach v tejto oblasti. Náš študent sa zúčastnil na tohtoročnom ženevskom autosalóne ako team leader skupiny študentov alebo mladých ľudí, ktorí urobili maketu nového elektromobilu a podľa ich návrhu sa vyrobil skutočný elektromobil, ktorý tam bol vystavovaný. V akom konkrétnom segmente by sa Tesla Liptovský Hrádok chcela angažovať? Je to segment výroby elektronabíjačiek rôznych modelových rád. Začíname proces modelovou rádou pre štandardné osobné elektromobily, ale postupne by sme potom prípadne chceli prejsť aj na nejaké iné typy vozidiel. Aké má Tesla Liptovský Hrádok šance uspieť? Ja si myslím, že šance má veľmi, veľmi dobré, pretože v zásade elektronabíjačka je produkt, ktorý ako šitý na mieru tomu výrobnému programu, ktorý tu na Liptovskom Hrádku robíme, či už z hľadiska konštrukcie nabíjačky ako takej, či už z hľadiska jej elektroniky, komunikačných prvkov, ktoré obsahuje. Je to presne to, čo robíme tu aj pre iné, úplne iné segmenty, takže je to z nášho pohľadu absolútne ideálny produkt pre fabriku našu a podnik tohto typu. Som presvedčený, že absolventi Strednej odbornej školy elektrotechnickej sa uplatnia aj v tejto oblasti. Hovorí sa, že kto sa raz odviezol na elektrovozidle, inak už jazdiť nechce. A možno práve títo dnešní študenti onedlho budú tí, ktorí využijú príležitosť začleniť sa aktívne do celosvetového procesu riešenia ekologizácie automobilovej dopravy.